Čaute, je to nové videjko s mojím Bertom. Čaute. A dávajte odbej, vlastne nič, ešte to, že ideme hrať toto Team Env a som tu, vidíte, s mojím Bertom, to som povedal. Ideme si dať na Team Env spolu. Áno, tu sa budeme spawnovať stále. No proste, ideme ukázať, čo to je. A ja som to dlho nehral. Na posledný chapter PSN na 4. Ja som to vôbec nehral. No a dajte si nejaké papanie, občerstvenie, pitie a bavte sa. Dávajte odbej, lajky, posielajte to kamarátom. Dávajte lajky, odberejte iných ľudí, mobil a tak. Áno. Vaše všetky účty, všetko. Proste musíme na 50 odoberať, no. Vysvetlím prečo. Lebo budú live streamy. A takže poposielajte to rodičom, starým rodičom, kamarátom. Hlavne babke, tá sa z toho poteší. Just like vinyl, vinyl, vinyl. Sit down. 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 Počkajte, dám si aj vás. Taška. Toto je zaujímavé. No. Neviem, či tak chapter 7 alebo chapter 5 si to upravujú. Neviem, kam podáme. Sem. Foxy. Sú tu aj medailonky. Nie. Vlak. Foxy Flodage. Kam ideme? Foxy Flodage. Tuto je práve v kruhu. Toto. Joj. Nedá sa označovať. Musíme na 115. Oznakuješ? To ja áno. No ty. Alebo kam ideme? Piskov. Seaport. To som ja označil, ja som žutá. Žutá Seaport City. To čo je? No. Videli ste to? Mne sa vypol padák. A padol som na full damage. Tu si musí sám zapínať. Čo? Tu si musí zapínať. Ja tu si sám musím zapnúť. Mňa to dalo úplne preč. Ale dalo mi to. Aj shotgunu. To ti dá, to je dobré. A tu si vieš dať aj padáky, keď takto zďalej. Takže keď bude skákať, nevieš dostať full damage. No vieš, keď si nezapneš padák. Aha, modrá čecka. Modrá? Áno. Tak to je. Ja mám pôskané. Dúfam, že si užijete videjko. Oh yeah! A užívate si. Si
Snad na mě není no skill, no skill, no skill, no skill. Brian, Ale ticho prostě. Super, brr. Tak berem teammatea na motorkę. A tu aj dropy, tu sú aj dropy a tak. O! Tam to mě tu najít nějaký. Zdochni. Nie, on má jedno. Yes. Kde jsi ty? Já jdem do zóny asi. Aha, vidím tě. Aha, mě dostal loot. Aha. Legendárna. No, dostal si legendénu. Alebo si mal... Lítí s tebou. Odpada. Ty Faganová hlava. Tam padáš. Kráň si ty, nebo kam? Tam kam ty nie. Aha, tu si. Jdem raketou, dobré. Tu je Fagan nějaký. Ono si teammatey vykrádajú banky. Takže idem tam a nič nebudem robiť. Idem si prefrýnuť.
Toto sú aj juháči. Hej, mne vyzrali. Čo? Zdaň. No, to není moja vec. Ale... Dobrá, ty. Nie. Idem na mňa týpek. Áno, zomajel som. Mám FPS na hovno. Behne si. Dali pekný. Toto sú vôbec aj juháči. To prečo majú len také označenie nad sebou? Takú čiarku. Lebo je toľko veľa, že nám neukáže všetky. Však sme 4. Nie. My sme modrý alebo červený? Emil. Takže vyhrávame. Tu je modrý píl a je to juháč. Ale zomajel. Dead. Zabil som ho. A to si, ja som tu. Ja viem. Ja som neviem. Dobre, to bol bod. Neprekňatúril. Dead. Vieš o tom, že mám coiny? Koľko máš kilov? Neviem. Ja neviem. Koľko máš kilov? Neviem. Ja 3. Ale hej! Nevyžávi dvaja, ten Emi nemá také dievča, mi vyžávi kill. Ja som mal uhárky. 2 uhárka coiny. 2 uhérka coiny. Ty nevieš vyslovovať. To som povedal. 2 uhérka coiny. No, tak a čo to je? 2 uhérkové coiny, nie 2. Jasne, tak mne sa to seká, moje FPS-ka sú na hovno. Daj mi ten padák! Týpek na ľadovku. Toto je prvá a posledná héta z tohto. A hernúda to je hrozné. Že? Áno. To mne niečo dalo damage. To my sme
my sme červení. Emil, my sme červení. Co? Nie modrý. Narazili. Ale nie je to zase najhoršie, ale nie, my sme modrí. Skade vieš. No, tým vesíci sú vždy modrí. Aj proti nám ukazuje, že oni sú modrí, ale naozaj nie sú. Ty si mi ten kill vyžal. Nebavil volky. Ja som ho zabil. No a získali sme kill. Tuto sú. Vidíš? Modrý, ja som dal posledný kill. Ja stojím. Vidíte, skúste si to. Máte radi, že iba krátke niečo, rýchle. To není vôbec zábava, je to hrozné. A áno, ale keď nechcete skúsiť, vás to možno bude baviť. A na chvíľu. Raz. Go to publicy. Neviem. Ale logo. To dobre vyšlo z toho. To nebude to. Ešte vyhral. 2v2. Boxfight. Ktoré? Je to? Nie, a to druhé. Áno. Zapálení. Zapni. Zapni. Nie? No tak sme sa dohodli, že si zahráme 5 boxfight 2v2. No. A dúfam, že sa vám to bude páčiť. No, zatiaľ dúfam, že sa vám bude to páčiť. Prepáčte, že tak divní sme, že nerobíme, nerozprávame sa veľa, ale proste sme noví a ešte nevieme veľa. Ani si videa needitujeme niekedy. Dobre sme prehrali, je tu Travis. A? Raz si mal super reverzu pro Travisa a úplne hrozný bol. Na hovno bol. A doslova. Záchod? No v záchode. Čo? No v záchode. Také hovno. Myslím. Áno, ale nezhaduj ten ovládač. Padol mi. Tak ho drž normálne. Kvôli tomu dáme tričky. Tak to mám joystick. Áno, daj ma. No čo, teší sa. Fuj. Teba dávam. Ja som dal tričky. Oni dvaja seba dávajú.
Prečo som z tej Ja som dal teba. Ten Davis sa nehýbe. Nyt skoro za mnou môjho teammate, ten Pedinko. Ten Davis je hrozný. On mal jedno, ten tvoj teammate. Tak prečo som s ním? Ja neviem, lebo ja som dával teba. A ja. Tak asi on dával teba, nie? Možno ten Davis dával mňa a on dával teba, ten s kým si. Dobre je. Tak. Aha. Davis. A ty tu čo robíš? Ja som nešiel na hru, vy ste už hrali. Aha. Mňa to tam nedalo. Čo je? Fakt mňa to neprojilo na hru. Ale tak ten Davis je hrozný. Hrozný vedia dávno. No a ja som ťa zabil, ty si tiež hrozný. Negrisko, jeden. No to tam nedalo. Iba, Ja to vidím, že už ma to tam dalo. Negrisko. To jak zlato. No to tam nežalo, iba teraz. Už som tam. Nie, on tu má stenu. Negrisko má 1%. Chod sa povadiť s tým negroskopom. Dobre. Mám sa s tebou keď povadiť. Za čo? Neviem. Povedal ti dôvod na hovno. Nie, povedal niekto, skôr. Nie, čo povedal niekto? Dede. Nezabila si ma. Ja stojím. Ja nič. Ja nechcem muzika. My sme mali muzikanti. To je hudobná úchova. To sú hudobné výchovy. Ahoj. Aj. Ja to vyšiel. Aj. Som tu u celých. Som tu u čmeliaka. Pomohol som čmeliakovi. Ja som čmeliakovi ukradol kill. Zemuj! Ja stojím. Ja nie. No stojím. Ale môj joystick sa hýbe sám. A dám alebo ho hádne. Prečo si ho sejnul? Chudák čmeliak. Tak jasne, ty si debil, Emil. Odhalím sa, mám povedať, jak sa volá môj bet? Nie. Nepoveď Melko, lebo tak sa volá. Debil sa volá. Čmeliaka som zabil, ja sám. Nie. Emil
som ma išiel húkať. Undo, skibidiel, mačal, huito, ojanvať, naďal začíto. Naraz. Čo? Mňa sa naraz zabili. Nie. Ale Emil, prečo si sa povadil so mnou? Ja som ti dal lampám do hlavy. Ja som išiel za teammateom. Ja som išiel zozadu. Musíte si stážiť zadný vchod. Vidíte to, detičky, aké je toto húbko. On sa volá Húbko. On sa volá Jakub. Môj brat sa volá Jakub. Ale nehovor. Čo je Jakub? Čo je? Čo je ti? Vypersil som tvojho uja Milana. Tvojho teammatea som ja vypersil, nezdochne. A je to Nie! Davis je AFK. Dobre, už není. Davis, hýb sa! Čmeliak! Tak. Poď, Čmeliak! Čmeliak! Vidíte, aký je zlý Čmeliak? Čmeliak, hýb sa! Išiel na koncert. On išiel muzikovať. My sme mali muzikanti. La. Tvoj teammate. Nie, uvaril som tvojho teammate, ale na to nie som taký silný. Ty si bol ako cestinu! Ja som to zničil a ty si to jedikal. Idem dúkať Davisa. Ale tak Davis sa nehýbe. Dobre, už sa hýbe. Ja som ho išiel dúkať. Robí svoje spôsoby. Dead. Ja som ho zabil, ja. Ty nie. Ty kožená kapucnička. Ty kožený potkan. A ty kožené hovno. Čo o ničom neviem. Hile! Ja žijem. Emil, ja žijem, vieš o tom? Na Tajevi za jebutou. No vlastne, hej. To ja som púšťal. My sme mali muzikanti. Ty vedle Klokin. Klokin nemsta. Aha, to tam mňa chceš, okej. Ja stojím. Je to 9-9, my vás doháňame, vyháňame, honíme. My sme tu poskladali toto našu celú scénu, Davis vyskladal. Hahaha, ja som spamoval. My sme vyhrali. Ja som padol do vody.
Milovi sa vyspievam. No poď nedáme jedna. No čo? No, ale Nebojím. Na čo mám ísť? Keď nechcem. Toto je koho čudo? moje. Ďalšie čudo ide. A nie je to čudo. Poď, kedy zmizne čudo. Čudo. No. Ja som balíku. Počkaj. Som tu. Môžeš. O, modrá kestka. Modrá je druhá najlepšia. Sorry. Hovno. Emil je špeciálne hovno No na poď nedáme jedno. hovno na špejli. Poď nedáme jedno. No dom si to dojí. Hovno na špejli. Mám nápad tu. Na to existuje mobilšak. No, takže teraz sa ideme snažiť nájsť všetky díkáty. Uvidíme, čo nám dajú dobrého. A keď nič dobrého, no to nebojím. Ak sa to volá. To. Napíšem bod aj Bandville. bod. Bandville. Počkaj. K-E-I. Počkaj, to má napísať, to je všetko. Bandville. Meké I. Pán Dvil. Dve. Nie, jedno. Pán Dvil 2V2 box 5 kód. Nie kód. K-E-I. K-A-R-D-S. K-E-I. K-A-R-D-S. Čo? K-A. C-A. R. E. D. D. S. S. Máš ďalšiu? Všetko to je. Ešte jedna mi chýba. Žiadne výsledky. Ukáž, daj. Už si to dal tam? Nie, to musím všetky, ty naraz. Asi už aj ukončíme video. No. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, že ste si ho užili s mojím bratom a zatiaľ čaute. Ahoj. Pozdravujte kamarátu, hneď pozerajú video a dajme 50 odberateľov, aby sme streamovali. Tak poďme. Čaute! Prepáčte, to ešte nebol koniec. Chcem vám ukázať také kartičky, z čoho dostanete taký save. Ktorým otvoríte taký save. A tam viete získať dve legendárne krabičky na skin a také veci v box fightoch. A vlastne na čo sú tie veci? Len tak.
aby to keď niekoho napríklad zabiješ, tak vidíš. No ty, alebo on, aj ty. Super vejty. Len ale my to budeme vlastne hrať. No. Mám 8 dorobenú. To sa nevypadá, to je dobré. Keď ešte 2 strely máš. Ďakujem. Nedostal efekt zlata. Aha. Takže obidve strely dáš, alebo aspoň 2 strely trafíš a jedna z nich je do hlavy. Tebe stále zostal. Tak týpek je už dead. Tebe ten efekt stále zostal. Nechceš to rýchlo dole. Ale nechaj ma už rýchlo. Dobre, lebo nechcem. Mamina príde. Za chvíľu. Skade vieš? Viem. A čo je na tom? Ja tam musíme ju. Vieš o tom, že máš vedie pásničku. Pani učiteľka na to dáva 5 a poznámku. 5. No? 5 len. Aj poznámku. Nie. Áno. Nie. Áno. Nedáva. To nebolo poznámku. Dobre, daj sme späť. Som nevedel, že to ide. No tak túto zober prvú. Kde? Túto. Kde si? Ale vedel by som ti vyhodiť na druhú stranu toho. Tak mi vyhoď. Nie, aj ty keď máš zober. Tam. Vidíte, aký je lenivý? Nechcem. No nie, že lenivý, ale zlý. Tak. Ale nie, obidvaja tam chceme. A teraz... Tuto sa musí... Nie tuto, toto je zlá hora. Ale stade to pôjdem tam, kde to Nie, je. ja idem najprv parkour. A ja, ale idem tu, ja už som tu. Kde? U parkouru. A? Ono mi to neskočilo. Vidíš? Videli ste, že mi to neskočilo. No ovládač nevidíte, ale mne to neskáče. Tak zober dvakrát tie karty. To neviem asi. Mne to tam nechce skočiť. Tak. Videli ste, ja som to klikal, aj to počuť. Pozraj sa na môj ovládač. Okay. No Jakub. Pozraj sa na môj... Teraz môj joystick blbňa, tak mi to zhodilo. Ale tak skáč mi! Nolika, poď túto podo mňa. Neviem zobrať dvakrát. Poď podo mňa. A je tam sú akoby dve kartičky, nie?
Tam je aj tá lama, nie? Áno. Čo tam je? Mne to tam nechce ísť. Neviem, ak sa tam dostať. Tak aj tu to stane to. Ale tak Chodím tu. nehač to ešte. Ale ja viem iba jedno mám v inventári. Na čo ide za mňou? Tak ono to tam není tak. A kde je tá druhá Už spajku? zmizla, lebo som ju nesmel odobrať. Chcel som ti ju dať. Nechcel si. Jasne, lebo som sa tam nevedel dostať. Dobre, idem ti dobrať. Ale mal si dostať tam. Choď na tú horu späť. To by neskáče mi, ja by som sa tam nikdy nedostal. Ale tak ty robíš blbosti. Aká blbosť. Takže hádžeš to. Neháč to a zoskoč. Ale iba jednu viem mám v inventári. Dolika. Iba jednu viem mať v inventári. Chápem. Tak ako ti mám dať? Ja ti nedám moju, ja ti hodím tam. Seba najskôr zhodíš. Ale tak môj čo... Tak mi to samo chodí, ma to hodilo úplne dole. Tak neháčte do vláda, nech ti nepadá. Ale to už sa nedá opraviť. Tak na čo mi to hovoríš? A nemal si háčať. Dobre vieš, že už sa nám to stalo. Môj bed je hluchý. Tome som lepší ako ty. Hluchý! Hluchý si teraz naozaj. Čo mi daj tvoju. A ja čo? Mňa to zase hodilo sem. A tak tam ku sebe pozeraj. To sa nedá tam vyskákať, lebo ma to stále odrazí. Okej, čo je toto? Aha, mám ich. Tam sú všetky. Áno, 3. Kde? Tuto. No keď... Ja som u toho To sejfu. veľkým. Dole. Ale tak mňa to tam nechce dať. Lebo tak mne to samo chodí. Ale tak prečo mi to aj double jump dáva? No tak, je to určené. Čakaj. Chytaj. Neviem ani sem ísť, lebo vidíš, čo to robí. Tam som ti dal, áno, tam. Konečne. Áno, konečne si sa ukludnil. Ticho buď. Vierom s tým, že nemusíš ísť niekam a môžem si to ľahšie dať. Dobre. Máš všetky? Áno, mám. S tebou nenatáčam. Si tu? Podľa teba kam idem? Ale niekedy, kto si takýto stále? Ty si... Pýtam sa ťa normálne a ty na mňa krikneš. No, ty si mi to otvoril. Na čo som si zobral tie karty, keď ty... Ja som odkiaľ mám vedieť, že iné otvorí. Ešte tam dám aj kód. A podľa teba, ja viem, aký A je. dopýtaj sa ma.
To si radšej vyhľadám. 2026. Ja som si to aj myslel. Ja som myslel, že 2025. Pozrieť si, aj to funguje. Prečo? Ja som to dal, súby mi dá, zrazu mi to dalo preč. Ale tak prečo? Ale tak. Mne to stále dáva na tú jednotku. Prečo mi to dalo zase aj tam? Tak do šípkami skús. Ale so šípkami to tiež nejde, lebo chodí to samo a ide to preč. Môžem skúsiť. Nie, nemôžeš. No tak je dobre, tak sa trápi iba. Pýtam sa ťa, nie, nechceš. Ty sa buď trápiť, nie ja. Dobre, s tebou nechám. Počujete, nenatáčam s ním. Prečo? Ja ti iba pomáham. Nemôžem za to, že si taký sprostý debil, to neviem. Dobre, teraz naozaj s tebou nechám. To stále hovoríš a nikdy to nerozumíš. Ale už to Stále to zadeží. iba nabudneš. Čo ide od teba čakať? Dobre, teraz naozaj. No a Idem si ťa vymazať s zase si friendou. to nabudol. Idem si ťa vymazať s friendou. To už sa jednotne hovorí. Toto si dobre. Aha, mám lepšie ak ty. Ja som mal také, na čo 45%. No veď, zlatom je všetko 45. Ale tam, to dolné, 1,45. Aha, pekné. To pekné. A paradajkník. Však to som mal. A tuto si tiež zober. Toto. Tuto by mali. No. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, toto je už koniec. Tak, Mohol si si aj tu zobrať. čaute, koniec je. Čau. Čaute, potom ešte vyjdú nejaké videá. Skúste aj vy toto. Tam viete mať aj XP, keď nájdete švába takého. 800 nieko expov. To si vie... Za 5 minút získate aspoň 10 000 aj viac. A to si viete aj vyhľadať ten kód 2024. No dúfam, že sa vám videjko páčilo. Čaute, dávajte odbery, lajky, posielajte to kamarátom, babke, rodičom, každému, koho poznáte a odbej hlavne. No tak, čaute, učíme sa s vami a čaute!